Každý vedecký objav začína otázkou a odvahou ju nasledovať. Predstavujeme vám Katarínu Juríkovú, mladú slovenskú genetičku, ktorej výskum s telomérami môže jedného dňa pomôcť v boji proti starnutiu a rakovine. Jej výskum sa zameriava hlavne na teloméry, ochranné štruktúry na koncoch našich chromozómov, ktoré fungujú ako plastové koncovky na šnúrkach od topánok. V článku publikovanom v prestížnom Journal of Biological Chemistry odhalila, ako sa tieto štruktúry menia počas bunkového cyklu. Zistila, že krátke telomerické úseky tvoria jednoduché štruktúry zvané G-herbiny, zatiaľ čo dlhšie úseky sa skladajú do zložitejších G-kvadruplexov. Tieto objavy môžu pomôcť pochopiť, ako bunky kontrolujú svoje starnutie a možno aj vznik rakoviny. Dobrý deň, vážení diváci, dnes sme tu s genetičkou Katarínou Juríkovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Čím sa aktuálne zaoberáte vo výskume a čo vás na tom fascinuje? Ja sa v mojom výskume venujem stresovej odpovedi rakovinových buniek. To znamená, že ma zaujíma, čo sa deje na molekulárnej úrovni v bunkách rakoviny, keď sú vystavené nejakej nepriaznivej situácii, teda napríklad aj liečbe chemoterapeutikami. A čo sa mi na tom zdá fascinujúce, je, že ma veľmi zaujíma, ako sa v priebehu miliárd rokov počas evolúcie v bunkách vyvinuli veľmi komplikované mechanizmy, ktoré umožňujú bunkám zvládnuť všelijaké situácie, do ktorých sa dostávajú. Ako vyzerá váš typický deň vo výskume? Vlastne na našej práci, alebo na mojej práci najzaujímavejšie je to, že neexistuje nič také ako typický deň. Tá naša práca, moja práca je veľmi variabilná, veľmi rozmanitá, takže veľmi často počas dňa robím rôzne veci. To môže byť, že sama robím experimenty, alebo robím experimenty so študentami, s ktorými spolupracujeme na mojich projektoch, učím, alebo sa venujem písaniu vedeckých článkov, čítaniu vedeckých článkov, písaniu grantov. No a veľkú časť mojich aktivít sú aj všelijaké popularizačné aktivity. Aký je váš odkaz pre mladé vedkyne alebo študentky, ktoré uvažujú nad vedeckou dráhou? Môj hlavný odkaz by bol: dôverujte si. Pretože aj výskumy ukazujú, že práve dievčatá a ženy v porovnaní s chlapcami a mužmi sa podceňujú. Čo sa týka ich vedomostí, pri odhadovaní svojho IQ, alebo pri odhadovaní toho, že či sú pripravené na nejakú skúšku alebo na nejakú výzvu. Takže toto by bolo niečo, čo by som naozaj zdôraznila. A možno, že nielen pre dievčatá a ženy, ktoré zvažujú kariéru vo vede a vo výskume, ale vlastne možno, že pre všetkých mladých ľudí, ktorí pociťujú, že sú nedostatoční alebo majú nízke sebavedomie, choďte za svojím snom a dôverujte si. Katarína Juríková búra stereotypy a ukazuje, že aj slovenská genetička môže zmeniť svet. Stačí sa začať pýtať a nevzdať sa.